Marta Tikkanen, príbeh lásky storočia. Nechaj si svoje ruže, namiesto toho upracuj stôl. Nechaj si svoje ruže, namiesto toho menej klam. Miluj ma menej, viac mi dôveruj. Nechaj si svoje ruže. Keď Beata ide nad ránom na záchod, vidí, ako pred vchodom pristane auto, vystúpi z neho mladý muž, vlastným kľúčom si otvorí vchodové dvere a vojde dovnútra. Trvá to minútu, potom auto znovu odfrčí. Kto vie, či nezostali na celom sídlisku jediní, ktorým vozia čerstvý výtlačok novín priamo do domu. Možno paradoxne práve toto odpútanie kategórie žien od jej fixného referenta umožňuje ono cieľavedomé konanie. Ak tento termín totiž umožňuje znovu zvýznamňovanie, ak jeho referent nie je fixný, potom tu vzniká možnosť nových konfigurácií tohto termínu. V istom zmysle sa význam slova ženy príliš dlho pokladal za samozrejmý. A to, čo sa ustálilo ako jeho referent, sa ustálilo, normalizovalo, imobilizovalo a paralizovalo v rôznych postaveniach subordinácie. V konečnom dôsledku sa zvýznamňované spojilo s referentom, pričom sa predpokladalo, že istá množina významov patrí k podstate a skutočnej prirodzenosti samotných žien. Pochopiť referenta ako to, čo je zvýznamňované, a autorizovať či chrániť kategóriu žien ako miesto potenciálnych nových významov znamená rozšíriť možnosti skrývajúce sa v statuse byť ženou a v tomto zmysle aj vytvoriť podmienky preto, aby cieľevedomé konanie nadobudlo vyšší zmysel. Možno si však položiť otázku. Nemal by to byť súbor noriem, na základe ktorých by sme určovali, ktoré opisy patria do kategórií ženy a ktoré nie? Jedinou odpoveďou na túto otázku môže byť protiotázka. Kto by súbor týchto noriem stanovil? A k akým sporom by viedli? Stanovenie normatívneho základu pre riešenie problémov súvisiacich s otázkou, čo má byť správne zahrnuté do opisu žien, by sa stalo iba a vždy miestom nového politického sporu. Týmto základom by sa nič nevyriešilo. Iba by sa nevyhnutne stal obeťou vlastnej autoritárskej úskočnosti. Tým nechcem povedať, že žiadny takýto základ neexistuje. Naopak. Všade tam, kde existuje, bude narážať na vlastné obmedzenia a povedie k sporom. Fakt, že takýto základ existuje len preto, aby sme ho spochybňovali, je, ako to už býva, permanentným rizikom procesu demokratizácie. Odmietať tento zápas znamená obetovať radikálnu demokratickú hybnú silu feministickej politiky. K riziku tohto procesu patrí aj to, že kategória ženy je neobmedzená a že dokonca niekedy slúži aj antifeministickým cieľom. Toto riziko je však dôsledkom samotného fundacionalizmu, ktorý sa snaží feminizmus pred daným rizikom uchrániť. Toto riziko v istom zmysle je, a teda vlastne nie je, základom každej feministickej praxe. Keď som v čítaní dospela do tohto bodu, zišlo mi na že najvernejšie, prirodzenosti najbližšie zobrazenie ženskej bytosti musím hľadať v takých románoch a dramatických postavách, ktoré rovnako autori ako aj fiktívne postavy dotyčných diel považovali zo spoločenského aj súkromného hľadiska za nepriateľné. To znamená za nepochopiteľné, komplikované, amorálne či všeobecne zlé. Myšlienky a činy súzurčiace s vlastnou prirodzenosťou privádzajú ženu zjavne príliš často do konfliktu s panujúcimi štátnymi a náboženskými zákonmi a pravidlami, ktoré sú napokon mužskými výtvormi. Zdá sa, že pre ženu je zakázané, aby sa jej zmocňovali veľké náruživosti. Jedinou vášňou, ktorú jej doprajú, je vášeň materstva. U ženy je podozrivá dokonca aj krajná láska k vlasti či religiózny afekt. Nič na tom nemenia ani dodatočné svetorečenia, ako napríklad v prípade Johanky Panny Orleánskej alebo Terezy Avilskej. Keď sa v žene spojí vášeň so silou vôle a inteligenciou, výsledkom môže byť len tragédia. Takýto postoj k milovanému alebo k myšlienke sa u ženy považuje za hriech pýchy. V literárnych dielach nám ukazujú ženy ako obete vášne, ako predmet či žertvu náruživosti iných, ako napríklad Fajdru, Hermionu či Berenice v Racinových tragédiách. Nemajú očakávať nič iné, než nešťastie, mravnú porážku alebo smrť.
Mužský ideál. Tento model prežívajúci dodnes sa za stáročia len málo zmenil. Dvaja americkí univerzitní bádatelia sa preslávili výpočtom 4 imperatívov mužskosti v podobe ľudových hesiel. Na prvom mieste no sissy stuff, nič zloženštené. Hoci dnes vieme, že muži majú tú istú citovú potrebu ako ženy, stereotyp mužskej úlohy im vnúcuje obetovanie a okyptenie istej časti svojej ľudskosti. Vzhľadom na to, že opravdivý muž má byť očistený od všetkej ženskosti, musí sa vzdať značnej časti seba samého. V druhom rade skutočný muž je the big wheel, veľké zviera, dôležitá osoba. Vyžaduje si nadradené postavenie voči druhým. Mužskosť sa meria úspechom, mierou moci a obdivu voči nositeľovi týchto prvkov. Tretí imperatív, the sturdy oak, pevný dub, ozrejmuje potrebu nezávislosti a sebestačnosti. Znamenite ho ilustruje slávna Kiplingová báseň If, velebiaca mužskú ľahostajnosť. Nedať nikdy najavo dojatie ani príchylnosť, považované za znaky ženskej slabosti. Posledný imperatív, give them hell. Pošli všetkých do čerta. Kladie dôraz na povinnosť byť silnejší ako druhý, a to aj za cenu násilia, ak je to nevyhnutné. Muž musí návonok preukazovať odvahu až agresivitu, dávať najavo, že je odhodlaný pristúpiť na všetky riziká, a to aj vtedy, keď mu rozum a strach vnúcujú opak. Muž, ktorý sa podrobí týmto 4 prikázaniam, je supermuž, akom Davy rojčia od dávna. Vynikajúco ho vystihuje muž cigariet Marlboro, the Marlboro Man, ktorého obrázok prebrazil celý svet. Tvrdý, osamotený muž, ktorý nikoho nepotrebuje, najvyššie mužný a sošný. V určitej dobe o ňom snívali všetci muži, ako o borcovi, ktorý miluje ženy, ale ani k jednej sa nepripúta. Bola to bytosť, ktorá sa stretala s mužskými súčasníkmi len v súťaži, vo vojne alebo pri športe. Slovom citovo zmrzačený tvrdý chlapík, stvorený skôr na to, aby hľadil do očí smrti, než aby sa ženil alebo kolísal. Vo všeobecnosti je rozšírený názor, že to, čo Slovensko najviac potrebuje, sú správni ľudia. A preto sa volá po špecialistoch, expertoch a manažéroch v rôznych oblastiach, a najmä po vláde odborníkov. Pociťuje sa, že nestačí mať len rozumné zákony, ale že tie subjekty, ktoré ich chcú úspešne zaviesť do života, teda predovšetkým politické subjekty, musia požívať všeobecnú autoritu. A zrazu vo vzduchu visí myšlienka autority. Túžba po autorite. Autorita, ktorá má zaviesť poriadok. O aký poriadok má ísť, v tom sa samozrejme názory líšia. V každom prípade sa ale inštitúciám musia dať také pravidlá, na ktoré sa dá spoľahnúť. Neznamená to však, že autorita dokáže úplne eliminovať spomínanú neistotu. To nie. Očakáva sa od nej skôr to, že mieru nestability a neistoty dokáže zmeniť na únosnú a znesiteľnú. Veľmi citlivo pociťujú a prežívajú túto potrebu najmä ženy. Netúžia po vynútenej autorite, ktorú poznajú z posledných 4-10 ročí, vnútenú predovšetkým pomocou priameho násilia, či častejšie nepriamym zastrašovaním politickými a ideologickými prostriedkami jednej štátostrany. Sú bližšie skôr k takému vnímaniu autority, ktorú nazývam prirodzená a ktorú popisuje Hannah Arendt, keď chce striktne rozlišovať medzi autoritou a násilím. Autorita, istota, stabilita, poslušnosť, hierarchická štruktúra, všetko to navzájom spolu úzko súvisí. Pritom ale autoritatívny poriadok je vždy hierarchický. Hannah Arendt nehovorí o autorite vôbec, ale o takom špecifickom pochopení autority, ktoré prevládlo v našich dejinách a bolo spojené s tradíciou a náboženstvom. V modernom svete sme ale práve takéto pochopenie autority stratili a došlo k viac či menej dramatickému zrúteniu všetkých tradičných autorít. Dnes, keď nestabilita triumfuje, optimistické perspektívy sú spochybnené a v utopie sa už neverí, mnohí upierajú svoj pohľad k autorite. Nie však k tradičnej, ktorú sme nenávratne stratili a ktorú opísala Hannah Arendt, hoci slovenská spoločnosť si uchovala viac fragmentov svojej tradicionality, než by sa dalo očakávať po úspešnom ťažení pokroku. V našej historickej pamäti je toho veľa vyhasnutého, vygumovaného či deformovaného, a predsa kdesi veľmi vzadu sú zapísané vzory správania, symboly a mýty. Autorita je v nej reprezentovaná postavou otca ako hlavy rodiny, ako pána domu, živiteľa a ochrancu,
čo ostatní členovia rodiny prijímali a uznávali ako prirodzené a samozrejmé. Na symbole otca sú pre dnešnú vysoko nestabilnú situáciu inšpirujúce ani nie tak funkcie, ako štruktúrny invariant postavy silného muža. On a len on môže zabezpečiť poriadok, istotu a disciplínu. A teraz už nielen v privátnej sfére, ale aj vo verejnej, no predovšetkým v konštitutívnej politickej oblasti. Symbol silného muža má v slovenskej tradícii korene v postave otca. V spoločenskej atmosfére sa aktualizuje predstava potreby silného muža v politika, ktorý dá veci do poriadku. Túto predstavu akceptuje a podporuje aj nemálo žien, prejavujúc tak konkretizovanú a často aj v určitom politikovi personifikovanú túžbu po autorite. Dožadujúc sa takejto autority, vlastne jej politického nositeľa, aj oni priamo či nepriamo podporujú a posilňujú hierarchickú mocenskú štruktúru. Autorita v modernej dobe si vyžaduje poslušnosť a obe sa dajú dosiahnuť buď silou a násilnými donúcovacími prostriedkami alebo presvedčovaním, argumentmi. Kým prvé prostriedky ženy väčšinou odmietajú, druhým podliehajú ľahšie. Zrejme ich prispôsobovanie sa na najrôznejšie životné situácie vykonalo svoje. A teraz sa navyše pridajú nové neistoty a spochybnené horizonty, čo zosilňuje potrebu niekam patriť a hlavne niekomu veriť. Niekomu silnému, jemu, autorite. Chladný november, krutý november, plný kryštálov poletujúceho snehu. Na námestiach začali štrngotať kľúče. Ľudia dúfali, systém sa rozpadával ako zle zabalzamovaná múmia, do ktorej omylom kopnete. A potkany dostávali strach. Ten zvuk štrngajúcich kľúčov som počula aj na pôrodnej sále. Ako by tisíce ihiel spadlo na zelené kachličky. Moje telo vyplývalo ďalšie telo. Bola som hviezda, ktorá ide vybuchnúť, aby sa zrodila nová. Tlač! Pamätám sa iba na ten príkaz. Sestričky mi ho kričali do ucha, uprostred svetiel silných ako reflektory. Tlač! Jediné slovo, ktoré ma oslobodí od vydutého brucha, a tak keď sa moje telo skrúsalo v nekonečných vlnách pôrodu, v ušiach mi zvonili ihličky a slovo tlač, tlač. Úloha za trest. Môj otec zomrel na neprítomnosť, moja matka žije v nevládnosti. Pomaly som vyrástla. A deti nechcem žiadne. A deti nechcem žiadne. A deti nechcem žiadne. Deti nechcem žiadne. A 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 deti nechcem žiadne. Deti nechcem žiadne. A deti nechcem žiadne. Deti nechcem žiadne. Vydať sa, ale za koho? Začal sa zaujímať o mňa bankový úradník, potom farár. Ale nepochodili u mňa, nepochodila som u nich. Dievča chudobné a ešte k tomu skazené knihami. Už to stačilo, aby sa ma nápadníci včas stránili. Chudoba je veľkým venom do manželstva. Tomáš krotkú ovečku, vďačnú za každú skývu blaha. Brat Milan, pracujúci pri remesle, díval sa na sestry ako na parazitov. Bol to vlastne úkaz tedajšej doby. Vydávala sa tretia sestra a Milana to naplňalo nechuťou a zlosťou, že vlastne pracuje na výbavy. Žiadal teda od matky vdovy, aby s dcerami spravila poriadok. Aký poriadok to mám, synku drahý, urobiť? Čože oni za to môžu, že sú dievčence? A myslí, že by sme s otcom neboli bývali radšej synom ako dcerami? Dceram. Uvažovala som o ideále. Žiť deťom. Milióny žien si to vytýčili za cieľ a východisko z nešťastného manželstva. Ja mám trpiť kvôli svojim deťom, tieto kvôli svojim a konečný cieľ je čo? Či zidealizovať si vec tým, že vychovám lepších, dokonalejších ľudí, ako sme my, rodičia? Nemám oprávnenia si to sľubovať. Vo svojej blúznivej naivnej predstave o manželstve som snívala, že vzdelaný človek by mi poskytol až dosiaľ odopieranú možnosť rozvoja a tak ma oslobodil. Ja som včas poznala, že manželstvo nie je preto, aby si žena slobodne sadala ku knihám. No vidíte, a to je šťastné manželstvo.
A ja sa raz vydám za bohatého muža. Alebo za 2 mužov, potom nikdy nebudem sama. Na svadbe ich budem pod stolom obchytkávať tam, kde je to zakázané. Ľudia budú bez koláča a budú závidieť. Moji muži ma budú milovať a olizovať. Okrem diktátora a jeho synov nie je v Rumunsku bohatých mužov. Moji rodičia urobili dobre, že utiekli, pretože za diktátorského syna sa nevydám. Máme utečenecký pas. Na každej hranici s nami zaobchádzajú inak než s normálnymi ľuďmi. Polícia nám prikáže vystúpiť a zmizne s našimi dokladmi. Moja mama im vždy dáva darčeky, čokoládu, cigarety alebo koňak. Ako koketuje. Napriek tomu si nikdy nie sme istí, či nezavolajú sekuritáre. Rada by som upriamila pozornosť na jednu z mnohých podob neurotickej potreby lásky, a to preto, že sa v našej kultúre vyskytuje veľmi často. Je to preceňovanie lásky. Mám pritom na mysli zvlášť istý typ neurotických žien, ktoré sa cítia nešťastné, neisté a deprimované, keď nemajú niekoho, kto im je oddaný, kto ich miluje alebo sa o ne nejako stará. Mám na mysli ďalej ženy, u ktorých nadobudlo želanie vydať sa nutkavý charakter, ženy, ktoré majú pred očami iba jediné. Vydať sa, hoci oni sami vôbec nie sú schopné lásky a ich vzťahy s mužmi sú jednoducho zlé. Tieto ženy pritom vôbec nedokážu rozvíjať svoje tvorivé schopnosti a vlohy. Všetky to mali za sebou. Šuškali si o tom medzi sebou na smradľavých záchodoch, keď vychutnávali prvé šľuby. Niektoré hovorili o bolesti, niektoré o nenormálnej rozkoši. Keďže moje telo dospelo do dokonalejších tvarov a konečne sa dalo identifikovať podľa pohlavia, začali sa okrem úchylákov z autobusu na mňa lepiť aj učňovkári. Drzí, vychrtlí frajeri s odfarbenými ofinami nosili vybíjané bundy a s obľubou pluli na zem a počúvali tú blatanku. Veď ty nie si malá, ty svinka malá. Kedy budeš veľká? Janka s mamou sedia vo vani. Mama sa lenivo rozbaľuje vo vode. Janka sedí v spriamení. Voda jej siaha až pod pasu. Hrá sa s pohármi a miskami. Varí polievku, varí praví. Hrachovú so slaninou. Kedy budem taká veľká ako ty? Ešte to chvíľu potrvá. Ale ja nechcem mať prsia, keď budem veľká. Janka sa s nepôľou pozerá na mamine prsia, ktoré vidí vo vode. Prečo nie? Spýta sa mama a vzpriami sa. Prsia jej teraz vykúkajú z vody. Prsia takto odstávajú. Janka ukazuje rukami, ako ďaleko prsia odstávajú. Natiahne ruky dopredu tak ďaleko, ako len vládze. Mama sa pozrie dolu na svoje prsia. Také veľké prsia nemám. Ale aj tak odstávajú priďaleko. Mama poteší plece. Všetky ženy majú špicetné prsia. Mama premýšľa. Sú aj ovísajúce prsia. Mama trocha postrieka Janke plecia vodou. Aj ty budeš mať raz prsia. Nechcem. Keď príde čas, tiež sa ti budú prsia páčiť. Veď aj Barbina ich má. Janka chvíľu premýšľa. Ona má okrúhle prsia. Mama prikýva. Bude mať také prsia ako Barbina? Nemyslím. Alebo ovísajúce prsia? Asi skôr také, ako mám ja. Vraví mama. Podľa mňa každé úsilie dať kategórii ženy univerzálny či špecifický obsah vedie za predpokladu, že sa vopred vyžaduje záruka solidarity nevyhnutne k roztrieštenosti. Takže identita ako východiskový bod nikdy nemôže byť zjednocujúcim základom feministického politického hnutia. Kategórie identity nie sú nikdy iba deskriptívne, ale vždy aj normatívne, a teda aj vylučujúce. To neznamená, že by sa pojem ženy nemal používať, alebo že by sme mali ohlásiť smrť tejto kategórie. Naopak, ak sa vo feminizme predpokladá, že slovo ženy označuje neoznačiteľnú oblasť rozdielov, ktorú deskriptívna kategória identity nemôže totalizovať ani sumarizovať, potom sa samotný tento výraz stáva miestom permanentnej otvorenosti a potenciálneho znovu významňovania. Podľa mňa by sme si mali vlastne rozpory medzi ženami v otázke obsahu tohto termínu chrániť a vysoko ich hodnotiť.
Mali by sa stať nepodmieneným základom feministickej teórie. Dekonštruovať subjekt feminizmu teda neznamená prestať tento termín používať, ale naopak otvoriť ho budúcim rozmanitým významom. Emancipovať ho od maternalistických a rasistických ontológií, na ktoré sa obmedzoval, a nechať ho pôsobiť ako miesto, kde sa môžu objaviť nepredvídané významy. Tranströmerov zápisník je vystavený vo vitríne ako vzácny hmyz. Strany sú napnuté a starostlivo prichytené o zamat. Podľa popisky sú na prvých stranách Tranströmerové ilustrácie chrobákov, návštevníci ich však nevidia. Sú ukryté v záhyboch pod krovkami. Pozerám sa na koncept prvej básne debutovej zbierky. Na preškrtnuté slovo vľavo dole, jediná oprava v celom texte. Mi pripomenie scénu z Formanovho Amadea, Salieri si v nej žiarlivo prezerá Mozartove partitúry, prvú a zároveň poslednú verziu. Táto romantická predstava o Mozartovej kompozičnej metóde bola vyvrátená, ale predsa uvažujem. Boli aj iné koncepty básne, písané na obrúsky a z drapy papiera. Jedným utrel rozliaty čaj, na druhý si zapísal miesto a čas stretnutia s dávnym známym, roztratené v čase. Keby ste sa po nich vracali, ako sa dieťa vracia po značkách v začarovanom lese, došli by ste až k zrodu prvej básne. To sú prvky folklóru. A čo sa týka previazanosti mágie a umenia, u mňa ide o intuitívne väzby. Neznášam čarovanie. Je to hriech, je to násilie, je to mágia. Ale niekedy vo svojom písaní prídem intuitívne na to, ako fungujú isté momenty v skutočnej mágii. Je to akási genetická pamäť. Vybrala som si knihu od Uršuly Kovalik, Neverné ženy neznášajú vajíčka, pretože keď som ju čítala prvýkrát, mala som pocit, že som našla knihu, ktorá hovorí o tom, ako vidím svet aj ja, a je tu niekto, kto to dokáže dať aj do slov. Hovoril mi, že som biela, že som pre neho stelesnením krásy, že ma chce na celý život. Nedovolí, aby mi niekto skrivil vlas na hlave a vôbec, že bezo mňa nemôže žiť. Bude ma nosiť na rukách. Jeho oči na mňa žiadostivo pozerali a červená žiarovka v mojom mozgu nezasvietila. Bolo to nebezpečné. Víly neserú. Víly nemenštruujú a starnú bez vrások. Víly sú niečím, čím žena nemôže byť. Prinieslo by jej to smrť. Nepochopila som varovné signály. Dospievanie z Beatrix malo za následok totálnu nevedomosť o svete. Mužskom svete. A tak som to pokladala za nesmierne lichôdky a dôkaz lásky. Lásky, ktorá mnou zatriasla tak, že zo mňa vypadlo. Áno. Spočiatku to bolo zábavné. Všetko je na začiatku zábavné. Kupovanie hrnčekov na trhu s malým srdiečkom uprostred, kde budú záclony a kde kvetináč, prečo modrá a nie červená. Žiadlivostné scény, ktoré zo začiatku vyzerali smiešne. Ale keď som sa v jedno ráno zobudila s tehotným bruchom a dívala sa na muža, ktorý spí vedľa mňa, došlo mi to. Na celý život. A ty si moja víla. Došlo mi to, keď sa opýtal, prečo nemáme doma horčicu a kedy už konečne niečo normálne uvarím. A odrazu sranda prestala. Ak sa má stať, nech sa stane vôľa Božia, ale nech je to dievča, ktoré spasí svet. Nevyjednávaj. Bohu sa zachcelo syna. Ako by sme vyzerali pred ľuďmi, keby žena zachraňovala svet? To predsa nie je mysliteľné. Aniel si unavene sadol na stoličku. Ešte nikdy sa nestretol s takýmto odporom, nikto neodmietol Boží príkaz. Všetci doposiaľ v pokore a strachu padli tvárou do prachu a modlili sa, prosili o odpustenie a velebili pokoj. Všetci doteraz poslúchli a
a ochotne obetovali hozaj vlastného syna a vyvraždili celé mestá v mene Božom. S radosťou spomínal na poslušného Abraháma, Izáka či Jakuba a na ich ženy, Sáru, Rebeku, Leu, Ráchel. Všetky prosili o plodnosť, aby priviedli na svet zdravých synov a množili tak semeno svojho. Pokiaľ však niektorá zhrešila a znepáčila sa Bohu, ten sa zatvrdil vo svojom srdci a zatvoril jej život, aby neplodná ostala po zvyšku svojho. Bola mrzáčka, nôžky vykrivené až hrôza. Pri chôdzi sa kolísala ako kačička. V tvári bola najkrajšia, asi aj najmúdrejšia, najmilšia. Rada šila pre druhé, aby sa mohli parádiť, a ona sa usmievala. Pekne sa obliekala, čisto a úhľadne. Sebe pre radosť. Všetky sa vydali, mali deti, len tá jedna zostala krstnou mamou. Raz a navždy aj pre detné deti. Chceli jej pomôcť, ale nikomu sa to nepodarilo. Utierala prach, varila, starala sa ako všetky ostatné, len nie o deti a muža. A to jej najviac vyčítali, aj keď nevedeli, čo by si bez nej počali. Ale keď sa všetci zišli, bolo veselo. Najstaršia z 3 dcér. Od malička krývala, behala spolu s inými deťmi, ibaže ako kačička. Do staroby mala jemné črty. Vždy bola upravená, pekne učesaná, starostlivo oblečená. Nikomu nekonkurovala a nezavadzala. Nikdy sa nevydala. Ženy ju mali rady. Vybrala sa raz na tanečnú zábavu, nemohla tancovať, iba sedela. Nôžky krivé, mohla by sa iba kolísať do taktu a ani to by dlho nevydržala. Len čo by sa jej všetci smiali. No na ostatných sa dívala rada. Prijala im tú zábavu, tešila sa z ich šťastia, keď sa už zo svojho nemohla. Cherise je čistejšia, vyrovnanejšia a jasnejšia než Karen, pretože všetko zlé zostalo za ňou. Zostalo s malou Karen. Cherise je k svojej tete zdvorila, ale je vzdialená. Jedného dňa, keď už má 18, sa ich oboch pýta, čo robili s jej peniazmi, ktoré zdedila po starej mame. Ujo jej povie, že ich pre ňu investovali a že ich môže dostať, keď bude mať 21 rokov a niečo z nich môže byť okamžite použité na jej vzdelanie. Cherise dosiahla 21. rok svojho života a o peniazoch, ktoré jej zdedila po starej mame, nikto nehovorí. Cherise je to jedno, viac sa o ne nestará. Aj tak by si od nich tie peniaze nevzala, lebo aj keď jej patria, príliš dlho ich mali v rukách oni a sú špinavé. Okrem toho, aj tak by ich nemohla získať bez boja. Nechce s nimi bojovať. Radšej by odišla niekam úplne inam, a to hneď, ako bude dosť silná a pripravená. Jednoducho sa stratí z ich dohľadu. Nie je to veľký problém, najmä keď človek vie, že ho nikto nebude hľadať a že nikomu nebude chýbať. Odišla z univerzity ešte pred ukončením štúdia. Aj tak to celé flákala. Nič z toho, čo sa tam prednášalo, nepritiahlo jej pozornosť. A začala cestovať. Stopovala, cestovala autobusmi. Pracovala ako čašníčka, potom v úrade. Nejaký čas trávila v ašrame na západnom pobreží, istý čas pobudla v komúne na farme v Saskatchewane. Prešla všeličím. Keď mala 26 rokov, zahodila svoje staré meno. Veľa ľudí si v tom čase menilo mená, pretože mená sú len nálepky. Aha, nie sú len nálepky, ktoré nás označujú, sú to aj nádoby, ktoré čosi obsahujú. Meno Karen bolo sivou koženou taškou. Cherise pozbierala všetko, čo už nechcela vlastniť a hodila ho do tej tašky, do toho mena. Potom tú tašku zaviazala a zavrela. Odhodila do nej toľko starých rán, bolestí a otravných jedovatých látok, koľko sa len dalo. Nechala si zo seba len to, čo mala rada, alebo čo potrebovala. Všetko toto urobila vo svojej hlave, pretože udalosti, ktoré má človek v hlave, sú rovnako reálne ako ktorékoľvek iné udalosti kdekoľvek inde. A zotrvávajú ešte stále vo svojej hlave, vykročila k pobrežiu jazera Ontario a hodila tam tú koženú tašku do vody. To bol koniec Karen. Karen zomrela. Ale jazero mala Cherise vo svojom vnútri celkom skutočné a tam v tom jazere bola Karen, ponorená hlboko na dne.
Treba pritom poukázať aj na existujúce súvislosti zdôvodňovania a preskúmať ich z hľadiska legitimačnej funkcie. Napríklad odvolávanie sa na pracovnú ponuku žien presúva štruktúrne dimenzie prístupu k zárobkovej činnosti a sociálnemu zabezpečeniu na rovinu individua a na jeho slobodnú voľbu, ktoré zahaľujú systematický charakter relatívnej exklúzie, pretože pracovná ponuka je v konečnom dôsledku výrazom a výsledkom formovacích procesov, ktoré sú ukotvené v danom politicko-ekonomickom systéme. Zároveň práve tento politicko-ekonomický systém vyznačuje konkrétne podmienky, za ktorých sa na trhu ponúka pracovná sila. Najmä trh práce teda v žiadnom prípade nepredstavuje neutrálny mechanizmus oddelený od mocenských vzťahov, ale inštitúciu, ktorá mocenské vzťahy reprodukuje. Mnohoraké prepojenia uvedených mechanizmov poukazujú na ich systémový charakter, s ktorým sa spája udržiavanie moderného binárneho rodového poriadku. Aj v rámci ekonomických procesov reštrukturalizácie zabezpečujú tieto mechanizmy a ich prepojenia stabilitu hierarchických rodových vzťahov a reprodukciu binárnych rodových konštrukcií. Tým sa kategória rodu stále znova obnovuje, reprodukuje ako kategória moci a ovládania a uchováva sa ako základná hierarchizujúca kategória sociálnych konštitutívnych procesov. Vo vzťahu k rodovej rovnosti predstavujú uvedené mechanizmy hlavné východiská hospodársko-politickej intervencie. Niekedy v jeseni 1956 privedol učiteľ Hľúčik deti z dedinskej školy do mestečka na očkovanie proti obrne. Deti mali chrasty okolo úst, poobúvané baganže, na ktoré sa zošuchovali bavlnené pančucháče. Oblečené vo svetroch z doma, spracovanej ovčej vlny. Deti ohromene pozerali na vysoké domy. Obrovská hora za dedinou sa nerátala. Zdravili chodcov, tí sa prekvapene pozerali. Učiteľ P. potom svojim dedinským žiakom povedal, že v meste netreba ľudí zdraviť, lebo v mestách žijú iba cudzí ľudia. Neodpovedať na list 3 roky, to je dosť dlho. A váš list som nechala ležať na stole bez odpovede ešte dlhšie. Dúfala som, že odpoveď sa časom nájde sama, prípadne, že na váš list namiesto mňa odpovie niekto iný. Lenže list tu stále leží aj s otázkou. Ako máme podľa vás zabrániť vojne a stále bez odpovede? Babka neznáša vrabce, sú to vraj darmožráči. Má rada síkorky, tie pekne spievajú. Čiže áno, tu je veľmi veľa vtákov je v tej knihe. Krmí ich na okne chlebovými omrvinkami a šušľavo sa im prihovára. Vrabce, ktoré sa chcú tiež priživiť, odháňa vychudnutými rukami. Aj vrabce spievajú, vravím jej, ale babka tvrdí, že vrabce čvirikajú, to nie je žiaden spev. Otec chodieva v sobotu večer domov a v nedeľu strieľa na vrabce. Nesmie u nás bývať, lebo je buržoázny živel. Kedysi, keď náš život ešte nebol šťastný, pomáhal bohatým ešte viac bohatnúť a vykorisťoval proletárov. Bol advokátom s vlastnou kanceláriou, bielou košeľou a kravatou. Teraz musí v sivých montérkach spolu s proletármi budovať mosty. Keď buržoázny živel dlho pobudne s proletármi, začne sa na nich podobať, ako sa na seba podobajú naše sliepky. A stane sa z neho uvedomelý človek. A čím viac uvedomelých ľudí naša krajina získa, tým šťastnejšia bude. Otec už celé roky buduje mosty s uvedomelými proletármi, no stále má rovnako namosúrenú tvár. Súdružka učiteľka nás vyzýva, aby sme jej oznámili, keby niekto z našej rodiny nebol uvedomelý. Mlčíme, len jedno dievča raz zdvihlo ruku. Súdružka učiteľka, moja sestra, sa nechce stať proletárkou, ale kaderníčkou. Skladanie cirkusového stanu je všade rovnaké. Je ako veľký pohreb, vždy v noci, po poslednom predstavení v meste. Keď odstránime plot cirkusu, prichádzajú niekedy cudzí ľudia k našej maringotke a pritláčajú tváre na okenné sklo. Cítim sa ako ryby na trhu. Maringotky a klietky prevezú na stanicu s blikačkou ako smútočný sprievod
a naložia ich na vlak. Všetko sa vo mne rozplynie a skrz naskrz ma prefúkava vietor. Najradšej by som bola taká, ako tí ľudia tam vonku. Tam vedia všetci čítať a vyznajú sa. Majú dušu z bielej múky. Najradšej by som bola mŕtva. Potom by všetci na mojom pohrebe plakali a robili si výčitky. Smútok zostaruje. Som staršia ako deti v cudzine. V Rumunsku sa všetky deti rodia staré, pretože sú už v maminom bruchu chudobné a musia počúvať o starostiach svojich rodičov. Tu žijeme ako v raji. No preto ešte neomladnem. Timra vás zachytila v románe dve doby stručne a charakteristicky pred a po prevratovú dobu, ako sa odráža na dedine. Styk s úradmi, nespokojnosť s daňami, s novotami, tu i tam tie isté. Lenže na jednej strane je to ubíjanie ducha, na druhej požiadavka rozvíjať sa vzdelanostne. V prvom prípade skončí sa nespokojnosť nadšením, že sa do detí vtlka reč, ktorej tendenciou je obrať národ o vlastnú jeho dušu. Mňa, čo by zabili, nepovedala by som slova maďarského a môjmu dievčaťu ešte sa i sníva po maďarsky. Ba ver, ten môj Paľko, no to je huncút, ten i doma iba maďarsky frfle. On nebude taký sprostý, ako sme my. V píche chvália sa matky. Pre roduvernosť do penzie predčasne poslaný učiteľ, opovrhovaný pánskou spoločnosťou ako nižšia bytosť, vo vlastnom duchu vernosťou a láskou povýšený nad cházkou renegátov a neuvedomelého ľudu s bolesťou a oporžením šeptá: otroci. Týmto slovom končí sa kapitola o prvej dobe a, bohužiaľ, autorka nútená bola tým istým slovom končiť i kapitolu o dobe druhej, kde je zase nespokojnosť s daňami, s vážne zachovávanou školopovinnosťou detí, kartičkami pre nezamestnaných, tým, čo chudobe pomáha, ale gazdovia hynú a vôbec so všetkým tak ako pred prevratom, len s tým rozdielom, že nespokojnosť sa pod bičom otrokára pred prevratom zmenila v pomýlené nadšenie, po prevrate však v duchu demokracie a slobodného prejavu, podporovaná žurnalistikou, dostáva takmer revolučný ráz. Otova v tie leta bývala šťavnatá, vysoká, chytli v nich iskerníky a smolničky a rané jablká, jakubky s ťažkým capnutím padali do trávy. Možno to bolo predznamenanie, alebo možno sa moja vtedajšia hlbinná blaženosť preniesla z Jakubiek na Jakuba. Blaženosť. Dobre, ale čo tá trízeň? Od Karpat fúkalo a ja som dýchala. Čo nevidieť, sa začne zmrákať. Z domu sa ozýval hurbaj svadby. Do chrbta ma ďobol sový pazúrik a hlas. Tak čo, Nélika? Vraví ťa rozbolela hlava. Vyšla som sa trochu ochladiť. A vy, krstná mama? Isto ste hrdá, že všetko tak dobre ide. Hostina perfektná a nik sa nad očakávania ani nepobil. Ja už nič neočakávam, Nélika, okrem spasenia. Ale ty, poď so mnou, niečo ti ukážem. Radšej by som sa mala vrátiť. Ujo si želá, aby som zahrala k prvému tancu. Len poď. Viedla ma hore bočným schodiskom, čo sa skrúcalo z nového prístavku späť do starého domu. Tam, kde sme mávali za študentských čias s Mariškou kamerlík. Schodisko sa po prestavbe čudne zatáčalo. Po stenách sa ťahali zelené úponky rastliny zvanej bláznivý Janko. Krstná ma viedla stále hore, až na starú povalu. V šere na hradbách viseli pletence cibule a zväzky žltej, vyzývavo zdravej kukurice. V platených vreckách tajomne voňali byliny, možno čierna baza zimoza. Potom zrazu prišiel súmrak. Ani som nezbadala, kedy sa zotmelo. A bola by som tak sedela a hypnotizovala sa vlastným dýchom. Neprebrala by som sa, keby nie ten starý cinový tanier. Svietil mocným studeným javsom, zalieval ním celú kuchyňu, rozsvecoval svojou žiarou moje ruky, pripájal k veciam tiene. Odrážal sebe všetky minulé aj budúce splny mesiaca. Všetky jasné, hviezdami posiaté oblohy, všetky plamienky sviec a svetla žiaroviek, aj chladné lúče všetkých žiariviek.
Beata si sadá k svojej rannej káve. Dnes je pondelok, prvý deň po víkende. Konečne má pokoj. Muž je v práci, ona vo svojej útulnej kuchynke. Cez víkend s ním bola na chate. Čo k tomu dodať? Písal recenziu, ona sa dívala do ohňa a predstavovala si pondelkové ráno, keď bude pokojne a nerušene sedieť sama v kuchyni a popíjať svoju rannú kávu. Peter je redaktorom mienkotvorného týždenníka. Nemá pevnú pracovnú dobu, no o to radšej má poriadok. Počas pracovného týždňa vstáva vždy v tú istú hodinu, presne o 7. Zapne kávovar, vlezie do kúpeľne, Beata počuje zvuk elektrického holiaceho strojčeka, puchnutie dverí, splachovanie, ťuknutie lyžičky o šálku. Muž si vypije kávu a odíde do práce, do svojej redakcie, ktorá naplňa jeho život zmyslom. Keď Beata počuje buknutie vchodových dverí, ešte raz sa slastne pretiahne v posteli a chvíľu si poleží. Potom prepne telefón na odkazovač a mobil si dá na tichý režim, nech jej celý svet dá pokoj. Hodí na seba župan, očuchce sa na záchod, potom do kúpeľne a napokon do kuchyne. Varenie kávy je jej drobným rituálom. Presne odmeriava vodu i kávu a sleduje oheň na plynovom horáku. Nemyslí na nič iné. Keď je káva hotová, naleje ju do šálky a len tak v župane sa opatrne prešmykne po schodisku až k novinovým schránkam. Vyberie zo schránky dennú tlač, ktorú si ešte stále nechávajú donášať priamo domov. S mužom sú dohodnutí, že noviny jej v schránke necháva, lebo on si môže všetko prečítať v práci. Vtedy Podjavorenská odvádzala svoju daň v dobe plnej predsudkov, sama ju však neskôr vedela prerásť. Dokazovala to viac raz v živote a za to jej patrí uznanie. No v Martine prednesená prednáška vyznievala ako výsmech a zľahčovanie moderného hnutia. Touto časťou prednášky sme boli sklamané a vyčítali sme jej stanovisko, ktoré zastávala a pripravili ju na to, že na najbližšom večierku bude treba jej názory rozobrať. Touto úlohou poverili mňa. Najradšej by som hovorila podrobne k jednotlivým odsekom prednášky, v ktorej boli pojmy popletené, ironizované a prednášateľka im prisudzovala iný význam a obsah, než aký mali. Celý problém vyznel pomýlene a falošne. Oceňovala som prirodzená vec, tú časť prednášky, v ktorej Podjavorenská vyzdvihovala hodnoty žien ako matiek a láskavých žien, lenže aj tieto úlohy som chápala ako závislé na oslobodení od mužovej nadvlády. Nie je pochyb o tom, že vo veci politického práva otcov a prirodzenej slobody synov klasickí predstavitelia teórie sociálnej zmluvy Roberta Filmera a ostatných patriarchalistov totálne porazili. Konflikt sa sústredil okolo otázky, či politická moc, respektíve politická podriadenosť je prirodzená, alebo vychádza zo zmluvy, to jest, či ju vytvárajú samotní jednotlivci. Podľa predstaviteľov teórií zmluvy sa jednotlivci, teda muži, rodia ako slobodní a vzájomne rovní, preto nemôžu existovať žiadne prirodzené vzťahy nadriadenosti a podriadenosti. Aby tieto vzťahy boli legitímne, musia vzniknúť na základe vzájomnej dohody alebo zmluvy. Ak ani jeden človek nemá prirodzenú právomoc nad svojím blížnym a ak moc netvorí právo, základmi všetkej legitímnej moci medzi ľuďmi ostávajú dohody. No až kým Robert Filmer nesformuloval svoju klasickú patriarchálnu teóriu, problém prirodzenosti zmluvy a politického práva nebol vždy jasne formulovaný. V tradičnej patriarchalistickej argumentácii sa rodina používala ako metafora politického poriadku a všetky vzťahy medzi nadriadeným a podriadeným sa tu chápali podľa modelového vzťahu otca a syna. Sošek poukazuje na to, že hoci tradičná argumentácia dokázala vysvetliť, prečo otcovia rodín boli členmi politickej spoločnosti, pričom ich podriadení už jej členmi neboli, stále tu bol problém, lebo sa nedalo vysvetliť, prečo aj otcovia, teda vládcovia, boli politicky podriadenými subjektmi. V roku 1643 sa ako jeden z mnohých pokúsil tento problém vyriešiť Dudley Ditch. Vo svojej koncepcii, ktorú Sošek nazýva podivuhodným spojením konsenzu s patriarchalizmom, Ditch tvrdí, že kráľové otcovské právomoci sa zakladali na konsenze národa a že my sami sme v ňom, to znamená v kráľovi, zjednotili všetky jednotlivé otcovské právomoci. Cestou domov jej v ušiach neprestajne znie ten hlas.
Teraz však nerozpráva o žene z Kotky, ktorá sa už nevie dočkať. Ide o ňu samú a je to Martyho verzia vylepšená Sančom, aby kolovala po celom klube aj na finále majstrovstiev. Nebola to žiadna neskúsená husička. Skôr už trochu v rokoch, pekne zrelá a plná podlačanej žiadostivosti, už nie práve najsviežejšia, no potom sa kvôli čomu si nezhodli, hrala nevinnú naivku, ktorá absolútne nepredpokladala, že to skončí v posteli, chcela si len vypiť šálku kávy a držať sa za ručičky, takže sa to nezaobišlo bez biča. No a predstav si, to ju rozrajcovalo, trochu strachu im vždy urobí povolnejšími a nakoniec sa nevedia nasytiť. A ako mi ho fajčila, to sa nenaučila z kníh. A stále sa jej málilo, ešte aj nad ránom, dokonca o to dránkala. Vyhovel som jej a potom som ju vyhodil. Chcela by som, aby dostali odpoveď na otázku, čo je to feminizmus? A tá odpoveď by sa nezakladala na strachu. Veľmi rada by som im poskytla jednoduchú definíciu, ktorú by si mohli prečítať vždy na novo, aby sa dozvedeli, že feminizmus je hnutie, ktorého cieľom je skoncovať so sexizmom, sexistickým vykorisťovaním a útlakom. Túto definíciu mám veľmi rada. Poprvé ja som čitateľkám a čitateľom ponúkla v knihe Feminist Theory From Margin to Center, feministická teória z okraja do centra v roku 1984. Mám ju rada, lebo veľmi jasne hovorí, že feministické hnutie v žiadnom prípade nie je proti mužom. A jasne jasné, že problém spočíva v sexizme. Takáto jasná formulácia nám pomáha mať na pamäti, že ženy aj muži sme od narodenia socializovaní tak, že akceptujeme sexistické zmýšľanie a konanie. Ženy teda môžu byť rovnako sexistické ako muži. Tento fakt sám o sebe nevylúčuje mužskú nadvládu ani ju neospravedlňuje, no bolo by naivné a nesprávne, ak by feministická teória hnutie zjednodušene ponímala ako hnutie pre ženy a proti mužom. S patriarchátom, čo je len iný spôsob pomenovania pre inštitucionalizovaný sexizmus, môžeme skoncovať len vtedy, keď si uvedomíme, že sa ustavične podielame na uchovávaní stále sa obnovujúceho sexizmu a na tomto sa nič nezmení, kým dovolíme, aby sexistické zmýšľanie a konanie pretrvávalo a nenahradíme ho zmýšľaním a konaním feministickým. Muži ako skupina mali a majú z patriarchátu najviac výhod, pretože ťažia z predpokladu, že sú nadradení voči ženám, lenže ich výhody nie sú zadarmo. Od mužov sa na oplatku za všetky ich výsady vyžaduje, aby, ak majú zachovať patriarchát, ovládali ženy, teda aby nás vykorisťovali a utláčali a aby pritom používali násilie. Pre väčšinu mužov nie je ľahké byť patriarchami. Je mnoho mužov, ktorým sa nepáči, že niektorí muži sa boja žien a nenávidia ich. Mnohých mužov trápi mužské násilie na ženách, často to trápi dokonca aj tých, ktorí sa takéhoto násilia dopúšťajú. Boja sa však, že ak by sa ho prestali dopúšťať, prišli by o svoje výhody. Nevedia si predstaviť, čo by sa stalo so svetom, ktorý dôverne poznajú, keby sa patriarchát zmenil. Hoci si uvedomujú a cítia, že to nie je správne, je pre nich jednoduchšie pasívne podporovať mužskú nadvládu. Muži v mojej prítomnosti veľmi často opakujú, že nechápu, čo vlastne tie feministky chcú. Verím im. Ale verím aj, že sú schopní meniť sa a rásť. A verím, že keď sa o feminizme dozvedia viac, nebudú sa ho báť, pretože vo feministickom hnutí objavia nádej.